Priatelia, mali sme jedinečnú príležitosť spoznať novinku vo svete Orangeu. Tento operátor totiž naozaj chce byť CO2 neutrálny. No a aj vďaka takýmto solárnym panelom na sajtoch. Začína ich budovať po celom Slovensku, už ich má hotových 100. No a ako pomáhajú, to sa dozvieme v tomto videu. O tom, čo všetko dokážu tieto solárne panely, koľko energie ušetria na napájanie takýchto sajtov, sa budeme rozprávať s Mateom Babiakom z Orangeu, ktorý je zodpovedný práve za fyzickú časť IT a sieti. Matej, kedy vznikla myšlienka inštalovať takéto solárne panely na vaše sajty? Tak tá myšlienka je už dosť stará, vznikla, priznám sa, už v roku 2010, keď sme začali rozmýšľať, ako znížiť emisie CO2. Vtedy ešte tá cena elektriky nebola až tak vysoká, vyslovene sa zamerali na CO2, šetrenie CO2, tón CO2. A začali sme relatívne v malom, začali sme robiť pár sajtov, ktoré mali relatívne nízku účinnosť, tedy aj tá cena panelu bola relatívne vysoká. Ale takýto deployment, čo robíme teraz, tento hlavný deployment v podstate začal minulý rok, keď nastala vlastne energetická kríza a rozhodli sme sa využívať solárne panely priamo na napájanie našich technológií. Po tom, čo ste začali s budovaním týchto nových sajtov, koľko už máte takýchto, ako vidíme za vami? Vieme povedať, že k dnešnému dňu ich máme práve 100, preto sme urobili aj s vami tento rozhovor. A máme teda za to, že vieme relatívne rýchlo postupovať a každé 3-4 mesiace postaviť ďalších 100. Čiže začali sme relatívne neskoro v lete, kým prišla tá investícia, keď sme zohnali tie panely z Číny. Dneska ich je 100, do konca roka ďalších 100 a budúci rok pôjdeme po stovkách ďalej a ďalej a ďalej. Videl som plány, že ich chcete mať 1000, to je taký, akože taký dlhodobejší plán. Kedy sa ho dočkáme? Myslím si, že tie tisícky sa vieme dočkať do takých 3 rokov, pretože čím neskôr alebo čím ďalej pôjdeme v tomto našom deploymente, už nebudeme robiť lebo takéto nízko vysiace ovocie, ako sú stožiarové sajty, alebo už tej ďalšej možno 500 alebo 400-500 sajtov už bude v oblastiach zabývaných a na strechách panelákov a to už bude o niečo ťažšie. Čiže typujem za také 4 roky vieme mať tú tisícku. 4 roky. Koľko energie ušetrí takýto solárny panel alebo takáto inštalácia možno na sajte, na ktorú sa práve pozeráme? Na tomto sajte, ktorý sa pozeráme, ušetrí okolo 15-20%, pretože je to relatívne sajt, ktorý, ako vidíte, je v extra vilane obce, nie je tu veľa frekvencií, čiže hovoríme približne o 20%. Keď by sme si to premietli možno do nejakej finančnej úspory, koľko vám to ušetrí financií, ak sa to dá takto vyjadriť, alebo kedy sa vám vráti investícia do budovania takýchto sajtov? To máme vyrátané a naozaj to sa to aj dokazuje pri tejto stovke, že vyzerá to tak, že za 7 rokov s relatívne veľkou istotou vieme povedať, že tá investícia je späť. Očakávame dokonca aj nižšie, závisí to od ceny elektriky. Ale máme za to, že 7 rokov je ten maximum, ktorý sme aj išli na naše investičné komisie. No a potom už je tá elektrika vyrobená takzvané zadarmo. Akú životnosť majú takéto panely? Takéto panely majú životnosť a sám som bol prekvapený, lebo pôvodne sme rátali s nejakými 20 rokmi. Je to až 25 rokov. 25 rokov. Po 7 rokoch sa to vráti, takže je tam pomerne vysoká účinnosť takýchto panelov. Presne tak. Sú aj inovácie v rámci výroby týchto panelov. Dneska teda tvrdí náš výrobca, že je to 25 rokov, z čoho sa tešíme. A to môže byť reálne aj viac. Presne. Otázka na vás, že už dnes používate aj batérie, že tú energiu, ktorú dokážu solárne panely vyrobiť alebo získať, tak aj nejako ukladáte alebo priamo sa používa? Dobrá otázka. Práve nad tým špekulujeme. Máme vymyslené piloty, ktoré vyzerajú, že sú úspešné a chceme implementovať tzv. Lítiovú batériu práve na takéto sajty, ktorá vlastne spôsobí to, že tých 20%, 15 až 20%
predĺžime tú autonómiu sajtu až do výšky 45-50%. Čiže pri relatívne nízkom náklade na tú jednu litiovú baterku sa vieme dostať až do 50% autonómie takéhoto sajtu. To už je pomerne veľké číslo. Presne tak. Pre tých ľudí, ktorí majú radi možno tie gigawatt hodiny, megawatt hodiny, skúste nám povedať vlastne, že koľko v týchto megawatt hodinách získate vďaka tým solárnym panelom, ako to počítate, za mesiac, za rok? Takto, je to ročné, tak tento typ solárneho panelu vyprodukuje výroby 2,6 megawatt hodiny ročne. Takýto priemerný size potrebuje okolo 12 MW hodín ročne, čiže preto sa tam bavíme okolo tých 20%, čiže tá návratnosť naozaj pri tejto cene je tých 6-7 rokov. Kto je dodávateľom technológie? Dodávateľom je firma Huawei a zároveň ešte dneska používame aj inú slovenskú firmu, ktorá nám to inštaluje, čiže máme dohodu s Huaweiom, ktorý dodáva tieto panely. V budúcnosti bude dodávať aj tieto litium-iontové baterky. A Huawei samotný a potom ešte ďalšia slovenská firma to implementuje na tie stovky sajtu. Takéto solárne panely nájdeme možno aj na vašich budovách. Toto teda dodáva energiu pre sajty. Ako rozmýšľate ďalej v rámci Orange? Tak, konkrétne vieme, znova, ako robíme pilot na litiové baterky, robíme pilot práve aj na tie paneláky, čo dneska máme nejaké 3-4 sajty. Určite už je nainštalované a tam vás aj pozývam do nášho dátového centra. Na dvoch dátových centrách v Bratislave a Banskej Bystrici máme na strechách týchto dátových centier už teraz celé strechy pokryté solárnymi panelmi.